Konečne je to tu oficiálne, priatelia. Konečne je tu prvá možnosť pre TopSpeed.sk dotknúť sa a ošahať si BMW 1M Coupé. Auto, ktoré bolo celkom potajme predstavené v rámci minuloročného parížskeho autosalónu, vôbec nie v rámci výstaviska, ale v rámci námestia Champs-Élysées, teraz máme možnosť vidieť a ošahať na vlastné oči. Pod kapotou tohto auta je, ako iste viete, pretože sme vás už o tom informovali, radový 3-litrový preplňaný 6-valec, ktorého maximálny výkon je 340 koní a ponúka neuveriteľných 450 Nm v rozsahu od 1500 až po 4500 otáčok. Maximálka tohto auta je elektronicky obmedzená na 250 km za hodinu, ale to samozrejme nemusí byť pravda za predpokladu, že pri kúpe auta pošušnete svojmu predajcovi, aby vám to odblokovali. Viem si predstaviť, že táto mašina bude chodiť pekne cez 280. Zrýchlenie z 0 na 100 muselo byť horšie ako v prípade BMW M3, takže máme 4,9, ale viem si predstaviť, že toto auto má podstatne naviac. Problémom je, nesmie ohroziť M3 a preto jeho jazdné výkony sú, povedal by som, aj keď to teda nie je oficiálna informácia, udusené tak, aby bola M3 stále na tom piedestáli slávy. Aktuálne teda len druhé, alebo teda jedno z dvoch BMW M v ponuke, pretože M5, M6 už skončili svoju produkciu a samozrejme X5 M a X6 M sú auta trošičku inej kategórie. Poďme sa spoločne pozrieť na to, ako to vyzerá pod kapotou. Priatelia, pozrime sa spoločne pod kapotu, kde sídli všetkým veľmi dobre známy radový 3-liter 6-valec, ktorý ponúka v špičke spomínaný 450 Nm a 340 koní. Motor má samozrejme na podstatne viac, ale jeho parametre musia byť k dispozícii vo veľmi širokom spektre otáčok a zároveň nesmú ohrozovať aktuálne posledný atmosférický BMW M, ktorý je M3 so 4-litrom s 420 koňmi a 400 Nm. Napriek tomu auto, ktoré svojím tvarom, šírkou a jazdnými vlastnosťami predstavuje to naj, čo si môžete dovoliť v rámci tejto kategórie BMW M Coupé radu 1. Ujúcim na tom aute je to, že to auto vzniklo s rozpočtom len navýšenia 10 000 eur. A v týchto peniazoch, priatelia, musel vývojári nájsť schopnosť, ako postaviť plnohodnotný M model. Ako sa im to podarilo? Pred približne 1,5 rokom komu si v BMW napadlo, že s komponentami, ktoré majú k dispozícii, by mohli postaviť najostrejšiu BMW radu 1 v histórii a mohla by sa volať M. Ako to dosiahli? Zobrali motor, ktorý používajú Z4IS, to znamená Twin Scroll radový 3-litrový 6-valec, ktorý má 340 koní. Použili by prednú a zadnú nápravu z aktuálneho BMW M3 E92. A na to celé by bolo už len treba určiť peknú sexy karosériu. Tie široké blatníky si vlastne vynútila M3, ktorá je tu schovaná, pretože tieto nápravy bez akéhokoľvek vývoja spolu s motorom bolo možné aplikovať do BMW radu 1. Iste viete, že sa s týmto motorom vlastne vyrába 130. A tak vlastne najdrahším a najkomplikovanejším artiklom, ktorý bol pre toto auto treba vyvinúť, bola len samotná karoséria a body kit. A preto M1, alebo teda 1M, ako to treba správne volať, keď pochybujem, že to fanúšikovia budú dodržiavať, dokázala vzniknúť len za približne pol roka. S navýšením len 10 000 eur oproti 135i máme k dispozícii nové aj najzábavnejšie BMW M. A zasvetení, ktorí mali možnosť povoziť sa na tomto aute, tvrdia, že je to po rokoch konečne prvé M-ko, ktoré je rovnako dravé a zábavné na šoferovanie ako prvá generácia BMW M3 typ E30.